Ďakujeme za toto miesto a za toto stretnutie, za túto púť, ktorú si vykonali títo naši mladí bratia a sestry. Tento memoriál pána prezidenta Jozefa Tisu, nášho mučeníka. Ďakujeme ti, že táto pamiatka je živá a že ešte viac ožije, aby sa mohlo uskutočniť Tvoje kráľovstvo v našej krajine a bola napravená nespravodlivosť a odstranené prekážky Tvojho požehnania. Ďakujem Ti, že títo mladí k tomu takto pekne prispievajú a prosíme ťa, hojne ich požehnaj a požehnaj nás ostatných, aby sme statočne prežívali a zachovávali a rozvíjali dedičstvo našich otcov, aj to, ktoré sme dostali cez otca Jozefa, mučeníka, aby sme ho vedeli odovzdávať ďalším pokoleniam. O to ťa prosíme skrze Krista, nášho Pána. Amen. Pán s vami. Nech vás žehná všemohúci Boh, Otec, Syn a Duch Svätý. Amen. O tvoju ochranu, sám zvedáme, sveta Božia rodiča, neodvracaj zraň od našich prozieb, pomôž nám v núdzi a z každého nebezpečenstva nás vyslobodí. Ty nám slávna a požehnaná. Sedembolestná matka, patronka Slovenska, Svetitela Metod, oroduj za nás. Kristus vincit, Kristus regna.